Ešte jedna dôležitá vec. Z nenazdajky, z ničoho nič, sa ozve časový signál, ktorý má dĺžku 15 sekúnd. V priebehu tých 15 sekúnd musíte stlačiť to tlačidlo, čo znamená, že ideme typovať vek. Dovtedy sa môžete rozprávať, môžete vymýšľať trošičku. Ja sa toho sa bojím, že stlačím a junior odbehne po ingrediencie. Alebo sa nám zastaví čas. Ale príde čili, baklažán, vieš. Ale ja by som to vyskúšal. Možno príde s niečím, čo by nám chutilo. Možno áno, ale my by sme vedeli aj urýchliť túto súťaž. Tak a si to? Píš 23, 19, 50 a 61. Tak toto vidíš? Hej. OK.